z droždia, časti mlieka a cukru si pripravíme kvások. Droždie poriadne rozmiešame v vlažnom mlieku. Múku, žltka, vanilkový cukor, zvyšné mlieko a kvások dáme do misy. Pridáme rozpustené maslo. V mixéri si vymiesime všetky suroviny do hladkého cesta. Vymiesené cesto prikryjeme útierkou a necháme kysnúť asi 1 hodinu. Nakysnuté cesto vyklopíme na pomučnenú plochu. Cesto kvôli lepšej manipulácii rozdelíme na 2 časti. Cesto rozvaľkáme na hrúbku asi 1 cm. Väčším pohárom vykrojíme donuty. A menším pohárom vykrojíme prostriedok s donutou. Takto pripravené donuty necháme nakysnúť ešte asi 20 minút. Donuty vysmážame v rozohriatom oleji z oboch strán do zlatista. Vysmažené donuty odložíme na papierovú útierku. Donuty namočíme najprv do zohriatej čokoládovej polevy a potom do ozdobnej posýpky. No a k takto pripraveným donutom mi ostáva už vám iba zaželať dobrú chuť.